Neviem, domu, čo hovoríte. Dých vyrážajúce. To ma úplne zabilo. Tie pavúky, páne bože. To sú sepiové cestoviny s lososovou takto smotanou omáčkou. Strašidelné veci to sú. A to ťa vydesilo, také niečo na ženie? Áno, takéto je veľké oči, tak nie sú to pekné oči. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.